Podarilo sa nám zmodernizovať plniareň vodíka z 200 barov na 350 barov. Naši zákazníci, okrem iného aj dopravný podnik mesta Bratislavy, môžu autobusy tankovať na 350 barov. Vďaka tomu sa dojazd ich vozidiel zvýšil 40%. Meser je lídrom vo vodíkovej mobilite. Pre našich zákazníkov sa snažíme ponúkať také riešenia, ktoré im budú vyhovovať. Okrem iného, aktuálne pracujeme na projekte One Stop Shop. Týmto ponúkame možnosť outsourcovať dopravu v rámci miest a obcí. Slovnaft ako partner spoločnosti Meser Tatragas prispel k tejto plničke svojím podielom viac menej v rámci spoločnosti Meser Slovnaft SRO. My ako Slovnaft sme najväčší výrobcovia vodíka na Slovensku. Tento vodík aj spracovávame v rámci našich procesov v rafinérii Slovnaft, avšak časť tejto produkcie je transportovaná do Meseru Slovnaft, čiže tento vodík, ktorý sa čerpá či už do autobusu alebo do tohto ťahača, je slovnaftársky vodík. Otvorením tejto inovovanej plničky vodíka v areáli Meser Slovnaft samozrejme nekončíme. Meser Tatragas má rozpracované ďalšie projekty, okrem iného rozšírenie flotily vodíkových autobusov Bratislavského dopravného podniku, ako aj spoluprácu s dopravcom nákladnej automobilovej dopravy, ktorý takisto plánuje dekarbonizáciu svojej flotily, a taktiež účasť vo vodíkovom údolí, ktorý by malo zahŕňať až 3 krajiny, Rakúsko, Maďarsko a Slovensko,